všeličím sa tam hrá. No a ten na zajko milý, správaní sa neraz mýli. Na priecestí vo vlaku robí často neplechu. Ježko Želko pozná, vie, čo sa môže a čo nie. Prichádza k vám raz, dva, tri, ukáže vám, čo sa patrí. Zajko ten sa poučí, zapíše si za uši. Naučí to aj vás, deti, nehádžeme z vlaku smeti. Nesmieme sa vykláňať, pod vlak mi chce pokladať. Zajko Ajko ide na výlet. Je sobota. Škola je zatvorená a Ajko si dnes môže trošku viac pospať. Ale kde? Ten sa už od rána teší na výlet s Majkom. Pocestujú vlakom do susedného mestečka a potom pešo až k starému hradu na kopci. Bude to náročná cesta. Nesmiem na nič zabudnúť, hovorí si Ajko nahlas. Hlavne jedlo a dostatok tekutín. S Majkom sa majú stretnúť na železničnej stanici v Želkovciach. Už dávno sa na tento výlet tešia. Ahoj Majko, tak môžeme ísť? Víta Ajko svojho kamaráta. Ahoj Ajko, ešte máme pár minút čas. Môžeme sa pred cestou trochu posilniť. Máme super šťavu z mrkvičky, odpovedá Majko. A aj koláče od mamky, dodáva Ajko. A tak sa obaja kamaráti pustia do maškrtenia. To sú dobroty, pochutnávajú si Zajkovia, až sa zrazu ozve známy hlas. Vlak zo stanice Želkovo do stanice Uškovo stojí na druhej koľaji, pripravený na odchod. Rýchlo, musíme ísť, lebo zmeškáme vlak, kričí Ajko a odhadzuje prázdnu plechovku. Počkaj, Ajko, nemôžeme tu nechať taký neporiadok, volá Majko na Ajka. No ten sa len otočí a zvolá. Nechaj to tak, niekto to uprace, a nastupuje do vlaku. Majko len nechápavo pokrčí ramenami a beží za Ajkom. Cesta ubieha rýchlo a veselí Zajkovia pokračujú v maškrtení. Máme zásoby aj na dva výlety, smeje sa Ajko a opäť odhadzuje papiere na zem. Pozri, Ajko, už je vidieť v diaľke náš hrad, ukazuje Majko. Super, teší sa Ajko a vyhadzuje z okna prázdnu plastovú fľašu. Chlapci, čo to tu vystrájate? Prichádza Ježko Želko. Na stanici ste nechali neporiadok a pozrite, ako to tu vyzerá. Ako na smetisku, vyčíta im Želko. A ty, Ajko, nevieš, že čokoľvek vyhadzovať z vlaku je veľmi nebezpečné? Veď si mohol niekoho vážne zraniť, vysvetľuje Želko nezbedníkovi. Asi ti bude musieť o tom porozprávať viac. Zajko, Ajko, v tomto neodvrávaj. Ty tiež, Majko, to sa nepatrí. Tu pri trati poslušne sa správaj. Všetky smeti upraz raz, dva, tri. Sokna veci, to je neslušné. Vedia to už všetci, vagón aj rušne. Nech tu máme pekne čisto, veď nám predsa na tom záleží. Nech tu máme pekne čisto, veď nám predsa na tom záleží. A v krásnom svete chceme predsa bezstarostne žiť. Zajko, Ajko, v pamäti to mávaj. Každý odpad do koša hneď dávaj.
Niekedy trávime vo vlaku a na železničnej stanici veľa času. Napríklad vtedy, keď cestujeme ďaleko, alebo keď dlhšie čakáme na ďalší spoj. Keby nám počas čakania na stanici bola zima, môžeme si pred cestou oddychnúť čakárni. Aby sme sa vo vlaku cítili čo najpríjemnejšie, nové vagóny sú moderné a pekne zariadené. Ale predstavte si, kamaráti, že sú medzi nami ľudia, ktorí si to nevedia vážiť a už vôbec netušia, ako sa správať. Fajčia na zakázaných miestach a všade robia neporiadok. Neverili by ste, čo všetko nechávajú cestujúci po sebe na stanici a vo vagónoch. Keď dojedia a dopijú, neupracujú a všetky odpadky nechávajú na mieste. Vôbec im nevadí, že onedlho prídu na tieto miesta ďalší cestujúci, ktorí si pre neporiadok nemajú kde sadnúť. Niekedy dokonca vyhadzujú odpad z okna vlaku. Všetci predsa vieme, že sa letiaca fľaša môže rozbiť, niekoho vážne zraniť alebo spôsobiť dopravnú nehodu. No našťastie aj tu prichádza pomoc. Ujovia a tety, ktorí sa starajú o to, aby bol všade opäť poriadok. A vôbec to nie je ľahká práca. Všetko treba vyzbierať a stanicu i celý vlak poumývať. Plné vrecia odpadkov potom treba roztriediť a dať do správnych kontajnerov. Pritom je to jednoduché. Všade na železničných staniciach i vo vlakoch sú odpadkové koše. Keby si každý po sebe upratal, nemuseli by to za nás robiť iní a všetci by sme sa tešili z čistého prostredia. Tak nezabudnime, kamaráti. Každý odpad patrí do koša. A akej farby sú nádoby na separovaný odpad? Papier do modrého, sklo do zeleného, plasty do žltého a kovy do červeného. Lebo len na čistých staniciach sa budeme dobre cítiť a v čistých vagónoch sa nám bude spokojne cestovať. Tak ako Ajko, už vieš, prečo nesmieš vyhadzovať predmety z vlaku a robiť neporiadok vo vagónoch a na železničnej stanici? Pýta sa Želko. Áno, už to nikdy neurobím, odpovedá zahanbene Ajko. A čo vy, kamaráti? Zobrali ste si z tohto príbehu ponaučenie? Z vlaku nikdy nič nevyhadzujte. Môžete niekoho vážne zraniť. Na železničnej stanici aj vo vagónoch udržujte poriadok. Budete sa cítiť lepšie a zároveň aj chrániť životné prostredie. Tak ahoj, na budúce!